Čaute, zdravím vás v ďalšom alebo prvom vlogu na tomto kanáli. Momentálne som donahral slohu k tracku Dead Inside, kde som s Lil Tangom. A od takých presne 40 minút má dojsť 7X, a.k.a. Alex. Čiže sa idem nejak pripraviť a ideme za ním. Tak sa tu prechádzam po mojej izbe, hej, a našiel som tu starý text. Ešte na papieri, brácho. Ani neviem, v akej piesni to je, a na druhej strane je zase ďalší. Ani neviem, v akej piesni to je, kámo. Yes. Také malé vysvetlenie toho, čo som povedal, lebo na Instagrame mi stále píšu kokoti a piče, že Xanax Boy končí, hej. Nekončím, je to len pauza na tento mesiac. Včera vyšla nová pieseň, posledná pieseň v mesiaci. A tak, piesne, kde sa budem objavovať ja v januári ešte vyjdú. V útorok vyjde Dead Inside, Lil Tangu feat Xanax Boy, tam budem. Vlastne nie je to feat, je to Lil Tangu a Xanax Boy, pretože robíme spoločné EPčko. A tak jaké to mám výrazné, ty kokot. Wow, okej. Čiže pre tých menej chápavých nekončím navždy, končím len tento mesiac, lebo si chcem dať nejakú tú pauzu. A tak, to je asi všetko. Vonku svieti shine, cítime sa fajn. OK, ja už som na námestí a čakám na Alexa a.k.a. 7X, asi od tak 7 minút by mal byť tu. Sigo to prejde rýchlejšie samozrejme, pretože deti fajčíte, to je lepšie ako hrať fotbal. Vieš, Aption už. On ide momentálne nahrávať. A týpek proste, že už nemôžem akože nastúpiť do vlaku iba z pokuto a ja či jebe, akože vieš. No vidím. One day zasa. Idete nahrávať tek? Hej, v module. Bomba. Tá poďme. Jak sa volá? Čo? Jak sa vlastne volá? Ten text? Nie, názov. Chcem počuť tvoj hlas. Pohľad na teba. Oni ešte nevedia, ako sa bude pieseň volať. Ja som to vravel, ale si... Chalani už majú nahrať tu nejakú tú pieseň. Vydáva sa dneska o 19.00. 19.00. Aha, nejaké auto ide. Také auto, jak môj rap. Dosť na piču. Nekradni to piko. Sme vonka a sme úplne, že pôjde. Jupiter, baby, ukáž mi smer, neboj sa, len mi ver. Jupiter, baby, ukáž mi smer, neboj sa, len mi ver. Jupiter, baby, ukáž mi smer.